každý obyvateľ, ktorý je v Ríme, bol šťastný a veselý. Kto poruší ten bude umúčený umývaním riadu 3 roky v kuse. Jurmus Polakovič z Trstená 18.3.2010. Ja si myslím, že toto majú zapískať. Celému nášmu Rímu prikazujem, aby neurážali stroskotancov ani iné deti. Ináč budú potrestaní tým, že bude hovoriť každému vtip, o koho stretne. Veronius Živčius. Pekne. Celému Rímu vyhlasujem, že kto nebude pracovať, tak ho vyťahám za uši. Tu podpísaný Oliverius Jabonius v Trstene. Celému Rímu, keď niekto bude lakomý alebo pyšný a bude sa napchávať, bude odsúdený na 0 dní. Dušanmus Adamus v Trstenej 18.3.2000. Celému Rímu, ak sa niekto dotkne vlčice, ktorá zachránila dvojčatá Romula a Rema, budete musieť napísať 90 najväčších rímskych čísel, ktoré existujú. Vlčice sa budete môcť dotknúť 31.2011 o polnoci. Ak sa o tom dozvie Cezar, že ste ukradli sochu, budete musieť urobiť 100 drepov. Nariadujem smiať sa, ľúbiť sa a dodržiavať medzi sebou mier. Kto tento zákon poruší, bude na smrť vyboskávaný svojou ženou alebo priateľkou. Celému Rímu nakazujem zabávať sa a smiať sa. Kto to poruší, čaká ho rímsky trest, ktorý pôjde okolo školy ako Ríman a bude sa musieť smiať tak, ako najviac vie a bude musieť ísť ako kačka. Rímske karty, potom tá šifra a tiež sa mi páčili tie kúpele rímske a najviac sa mi asi páčilo, keď sme hľadali tie kľúče. Na rímskom dni sa mi najviac páčili gladiatorské hry. Mala som neporaziteľnú superku, Soničku. Keby som sa viacej snažila, tak ju aj porazím. Ale blahoželám jej a ďakujem. Toho dňa najlepšie páčilo tie hry, olympijské ako keby skoro hry, také bojové. A ešte tá tragédia, lebo tam bolo strašne veľa o rozmýšľaní. A ten kľúč bol najťažší, čo sme museli nájsť. Najviac na rímskom dni páčilo gladiatorské zápasy, ako sme hľadali kľúč a masáž. Mne sa najviac z rímskeho dňa páčila stratégia, ktorou sme začínali, potom gladiatorské hry a veľmi sa mi páčilo aj šifra, ktorá bola, že máme zistiť, čo je na skále napísané a ešte aj celkom sa mi páčili rímske stavby. Mne sa na rímskom dni najviac páčili tie gladiatorské hry a ako sme hľadali kľúč. Na rímskom dni sa mi najviac páčila šifra a páčila sa mi aj stratégia, čo sme začali. A aj gladiatorské hry boli celkom dobré.